To sme s Mišom sme sedeli na Vysokej. Yes. Tu v Bratislave, v kaviarni. Legendárne kaviarni. Čaštička. A prišla čaštička, ktorá bola ruská, podľa prízvuku, taký silný akcent mal. Mišo plynule hovoriaci po rusky, sa aj prihovoril hneď. Dajte, že môžem mi si rozkoviť po rusky, dajte, a čo vy tu majete? Odkuda vy, lalala? A čo vás, odkuda vy? Ona povedala, neviem, pamätám si, odkiaľ bola, tu niekde z Ruska, skrátka. A teraz ja som sa jej opýtal. Áno. A čo vy tu majete? Odkuda on? A čo? Pozerá, na mňa hovorí. Kazach. Kazach je logika, s tými očami to sedí. Kazach! Marcel odpadol pod stôl. Na čo si sa pýtal? To bolo milé. Bolo výborné.